Dobrý deň. Chcel by som vás privítať na dnešnom tlačovom briefingu ohľadom prebiehajúcej schôdze a ohľadom bodov, ktoré dnes na schôdzi boli. Jedným z tém, ktoré sme spolu s kolegami Edom Hegerom a pánom Galekom otvorili, je téma novodobého teplárenského nevoľníctva v našich bytoch alebo bytových spoločenstvách. Túto tému sme nazvali aj rukojemnickou drámou a spolu s kolegami sme predložili návrh zákona, ktorý by túto rukojemnickú drámu alebo novodobé nevoľníctvo v bytoch, v ktorých žije veľké množstvo ľudí na Slovensku, chceli ukončiť. Čiže na dnešnej schôdzi a asi o 11. hodine sa bude hlasovať o návrhu, ktorým sa zo zákona o tepelnej energetike vypustia ustanovenia, ktoré v praxi znamenajú právo veta veľkých, silných a oligarchických hráčov, teplární, kde vedia zablokovať výstavbu malých alebo menších efektívnych kotolní v bytových domoch a teda v máji v roku 2014 uvrhli ľudí do tzv. Teplárenského bytového nevoľníctva. Bytové domy sú v dôsledku tohto ustanovenia zákona de facto v nevoľníckom postavení vo vzťahu k veľkým teplárom a k miestnym teplárňam, a to bez reálnej možnosti sa z tohoto nevoľníctva vymaniť, a to či už zriadením vlastnej efektívnej kotolne alebo napojením na iného efektívnejšieho, lepšieho, možno aj ekologickejšieho teplára. Myslím si, že v slobodnej spoločnosti je absolútne absurdné, aby akýkoľvek ekonomický subjekt mohol vetovať vznik svojej vlastnej konkurencie. Tak ako je nemysliteľné, aby napríklad hypermarket mohol zablokovať otvorenie novej predajne potravín vo svojom okolí, nemalo by byť ani umožnené, aby miestna tepláreň mohla blokovať zriaďovanie malých iných vlastných kotolní vlastníkom bytov a umožniť tak svoju vlastnú konkurenciu. To, že sa toto stalo v máji v roku 2014, je obľudným zneužitím moci a tento návrh do parlamentu neprichádza prvýkrát. Uvidíme, ako sa nová koalícia s ním vysporiada. Chcem ešte v tejto veci upozorniť, že okrem toho, že sme tento návrh zákona priniesli do parlamentu, bol zhruba pred rokom podaný podnet aj na Ústavný súd a do dnešných dní na rozhodnutie Ústavného súdu čakáme, a to hlavne v miere umožnenia výkonu vlastníckeho práva v bytových jednotkách samotnými vlastníkmi bytu. V konečnom dôsledku chcem povedať, že pokiaľ bude ľuďom obmedzená možnosť alternatívneho riešenia zásobovaní teplom, ktorého cieľom je predovšetkým zníženie výdavkov na ceny energie, kde teplo tvorí jeho podstatnú časť, a tým pádom sa stáva to, že sa na Slovensku reálne prehlbuje tzv. Energetická chudoba. Ak sa máme baviť o balíčkoch, tak sa od nich bavme naozaj, kde vieme pre ľudí ušetriť. Tuná je mnohými ekonómmi a kapacitami, ktoré sa venujú energetike, vyrátané, že na jednu domácnosť sa dá ušetriť 300 eur. To je ten reálny ekonomický prínos a ekonomický balíček, ktorý by ľudia v bytových domoch vedeli pri kúrení alebo nákladoch na teplo a hore teplej vody ušetriť. K podstate aj ďalším návrhu zákona povie pán kolega Galek. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte pána Vyskupiča doplnil v tom zmysle, že áno, tí ľudia si vedia pomôcť. Je to v podstate určitý sociálny balíček, ale nemá žiaden vplyv na štátny rozpočet. To znamená, že tí ľudia naozaj z toho budú profitovať sami vďaka vlastnej aktivite. Momentálne zažívame to, že v praxi tie dôsledky zmienených obmedzení, o ktorých bolo hovorené, tie sa prepašovali do zákona v roku 2014. Dneska kvôli tomu sú zastavené mnohé projekty domových kotolní. Súčasne neexistuje žiaden tlak na cenu tepla dodávaného monopolnými teplárenskými spoločnosťami a táto sa navyše každoročne neúmerne zvyšuje. Tí, ktorí si zateplili domy, vymenili okná alebo inak dosiahli zníženie spotreby tepla, odchádzajú s dlhým nosom, a to aj napriek tomu, že si tú spotrebu znížili a tie platby sú stále vyššie a vyššie.
Treba ale povedať, že tento návrh zákona nie je namierený proti teplárňam, ale naopak je v ich prospech. Iba konkurenčné prostredie je dostatočným tlakom na kvalitu a progres. Centrálne zásobovanie teplom by malo byť aj naďalej primárnym riešením dodávok tepla a teplej vody, ale musí byť aj primerane ekonomicky vhodné pre ľudí, pre odberateľov. Predložený návrh v minulosti podporili aj poslanci za stranu Most Híd, aj súčasní poslanci za stranu Sieť. Návrh je v prospech všetkých ľudí, všetkých obyvateľov, ktorí bývajú v bytoch a odoberajú centrálne teplo. Nenastáva pri ňom žiaden rozpor s programovým vyhlásením vlády ani s koaličnou dohodou a preto nevidím dôvod na to, aby ho nepodporili aj ostatné koaličné strany, ako sú strany SNS a Smer, aby ho podporili v prvom čítaní, aby ho podporili na výboroch, aby sa o ňom ďalej diskutovalo. Konkrétne poznatky z praxe by vám ešte odprezentoval môj kolega Eduard Heger. Ďakujem. Ďakujem. Ja tu dnes nestojím len ako poslanec a predkladateľ návrhu zákona, ale taktiež ako predseda spoločenstva vlastníkov bytov a práve z tejto pozície môžem len potvrdiť slova kolegov pána Viskupiča a pána Galeka. Už by som len dodal toľko, že vlastníci bytov a ich spoločenstva vlastníkov aj správcovia sa snažia veľmi efektívne spravovať náklady na bývanie. Práve výdavky na kúrenie tvoria najväčšiu časť výdavkov na bývanie a preto je veľmi dôležité, aby mali jednak vlastníci, ale aj správcovia voľné ruky v rozhodovaní, ako sa rozhodnúť a vybrať si tú najlepšiu formu a zároveň aj cenovo najefektívnejšiu. Takže preto je veľmi dôležité, aby tento zákon prešiel a ja si dovolím len tak apelovať, ako som povedal aj v rokovacej sále, na všetkých aj koaličných poslancov, aby tento zákon podporili, pretože je to zákon, tak ako povedali kolegovia, pre ľudí a okamžite sa pozitívne dotkne veľkého počtu ľudí, ktorí bývajú v bytoch. Ďakujem. Ďakujem, ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Možno dve otázky. Pán Viskupič, už ste sondovali možno aj v radoch koalície, či tento zákon teda podporia, lebo vieme napríklad štátne občianstvo včera povedal Most Híd, že majú s tým problém, ale nebudú hlasovať, keďže nie je to súčasťou koaličnej zmluvy, respektíve išli by proti koalícii. Aké sú teda nálady? Ja som si dovolil teda sondovať a rovnako ako kolega Galek, totižto tento návrh nemá žiadne politické zafarbenie, nie je v rozpore, dokonca podľa mňa ide v duchu programového vyhlásenia vlády, ktoré sme nedávno prijali. A tie argumenty, možno ste zachytili, že aj z minulého obdobia, keď sme to podávali, tak tí, ktorí sú starostovia, napríklad v strane Smer, veľmi dobre vedia, o čom hovoríme a veľmi by tento návrh podporili. Čiže či už by sme vo všetkých 4 stranách sondovali, tak tí ľudia, ktorí sú, tak povediať, na strane občanov, podľa mňa veľmi tlačia vo svojich materských stranách na to, aby tento návrh zákona prešiel. Ja možno spomeniem všetky úrovne, lebo táto téma je aj európskou témou. Cez pána poslanca Sulíka sa priamo eurokomisár zodpovedný za energetiku bol vlastne niekoľkokrát interpelovaný, kde je súhlasné stanovisko. Totižto nám sa stala chyba, že pri nie veľmi dobrej aj podarenej transpozícii eurosmernice sa nám dostal tento, podľa mňa, nedobré ustanovenie do zákona o teplnej energetike a tým pádom z odborného pohľadu a všetci poslanci aj z koalície tvrdia, že tento návrh naozaj by mal prejsť. Jedinú chybu, teda čo uvidíme asi onedlho o 11. hodine, bude, že ak to vyhodnotia politicky a začnú politikárčiť, no tak predpokladám, že niekto s týmto návrhom bude musieť prísť z vládnej koalície, ale pre nás je to obrovská téma, preto sme to dávali aj hneď na začiatku funkčného obdobia, pretože sa dotýka obrovského množstva ľudí, zapojil sa do nej prezident, ústavný súd a z toho pohľadu, aký sme my prezentovali pred chvíľkou, čiže naozaj mali by sme uvoľniť ruky, umožniť konkurenciu, aby sa dalo tlačiť na ceny tepla smerom dole, pretože tým, že sú teraz zabetonovaní tí teplári vo svojich pozíciách, tak tie ceny tepla sa držia na nehorázne vysokej úrovni a nič ich netlačí, aby išli dole. Čiže odpovedám v rámci rekognoskácie terénu v koalícii na 4 oči, všetci kývajú hlavou a uvidíme, ako sa to prejaví v pléne. Ja by som mohla
mohla ešte poprosiť za vaše strany tiež názor na nový úrad pána Pellegriniho, ako ho vy vnímate, teda zriadenie? My sme sa na klube čiastočne o tom bavili, na klube Oľano Nova. Musíme sledovať parametre toho nového úradu. Ak sa bavíme o pôsobnosti pre informatizáciu a internetizáciu tohoto úradu, tak si myslím, že vzhľadom na to, že v programovom vyhlásení vlády bola ambícia centrálne riadiť tento obrovský výsek, do ktorých ide veľké množstvo verejných zdrojov, tak a navyše aj komunita internetová, či Slovensko Digitál a podobne, aj mojimi slovami hovorila, že centrálne riadenie a odstránenie úzkeho rezortizmu v tejto oblasti, aby sa nám nemínali miliardy eur, je dobre. Čo je veľmi kritické, podľa mňa tento typ zriadenia mal byť oddiskutovaný normálnym legislatívnym procesom. Mohol všetky tie muchy, ktoré si ja myslím, že tam môžu byť schované, nemalo ísť skráteným legislatívnym konaním. Tento typ úradu aj s mocou, ktorú má dostať, má totiž prebehnúť riadnym zadefinovaním zámeru, a to je prvé čítanie, a mala by byť aspoň 30-dňová lehota medzi prvým a druhým čítaním, že sa na to pozrie naozaj odborná verejnosť a podobne, pretože takto sa prekvapovať nie je pre parlamentnú debatu a vôbec pri ustanovovaní nových úradov na Slovensku vôbec dobre. Čiže miera skepsy je asi z radov opozície na mieste a uvidíme, akým spôsobom sa teda, predpokladám, že koalícia to schváli, akým spôsobom sa tohoto úradu ujme. Ja centralizované, respektíve nadrezortné pôsobenie v procese informatizácie a digitalizácie vítam, ale ten spôsob, akým sme boli, tak povedať, zatakovaní priamo v pléne Národnej rady, skrátené legislatívne konanie je dobrý. Ja by som iba doplnil za stranu SAS. Kolegovia Ondrej Dostál a Martin Poliačík dneska podali 2 pozmeňujúce návrhy, ktoré sa týkajú práve tohto zákona. A ide o to, že pokiaľ je tento úrad zriadený z určitého dôvodu na určité obdobie, tak aby po uplynutí tohto obdobia, to znamená po skončení nášho predsedníctva, tento úrad takisto zanikol. Myslím, že je tam navrhnutá tá doba tých 2 mesiacov. No a súčasne je tam návrh na to, aby všetky výdavky, ktoré budú v rámci tohto úradu vynaložené, aby boli otvorene prezentované a aby naozaj tá kontrola nespočívala iba v rukách koalície, ale aby celkovo verejnosť mala k tomu dosah. Ďakujeme. Dovidenia. Ďakujeme.